zase ten šlachta. No, máme tu ešte stručíkov. Koko, nikoho to nezaujíma, čo cesnačiku. A keďže cesnak neľúbim, tak to bude sranda. Daj ten veľký zemak po najskôr, daj henten. Dobrá, Gondruška, choď od najväčšieho, nie od najmenšieho. Zemak ty. Tak, Ale žuj to. Uj! koľko to štípeš. Šťastné. Žuj to. Mal si si dať. Jaký fejk. Nerob. Poď. To musí byť plače. Ja to mám plače. To štípe, koko. To štípe. Dávaj, druhý, dávaj. To štípe smia. Nevadí. Dávaj. To je nechutné. Dávaj. Mne teraz zastoj polky jednej. Fuj ty, neštípaj nos. Poď, Marek, poď, Marek, poď. Dávaj. Ale že není všetko jedno. Že není všetko jedno. Dávaj. Jak to? Hej, pláš do hrdla. Marek, podržím ti Chceš sa budu, aby vyzliecť? si si ju neogrcal. Čau. Koko mego. Už ti je zle? Už ti je zle? Koko ti kúpiť kofolu. Koko kúpiť To kofolu. musíš bez toho, dávaj. Koko kúpiť kofolu. No. Alebo nie, juice. Pozriš to. Koni kúpiť juice, koko. Nie. Hej, vážne, robím si srandu, koni kúpiť juice. Keď dáš ešte jeden. Koni sranda. Daj Ešte jeden. Idem ti kúpiť juice. Ešte. A daj všetky a idem ti Dávaj. kúpiť ako folu. Koko nechce koni kúpiť juice. Dobre, ešte jeden a idem ti kúpiť juice. Normálne. Ty go mne je zlo. Dobre, Chlapci, ešte Mareka jeden dám. plakať som ešte nevidel. Jano. Dávaj, tretí. Ježiš, dávaj. Však to je mini cesnačík úplne. Toto už je jedno, kamo,